Hlavne sa to Pane Ježišu Kriste, Tvoj vo všetkých chrániť poslednú svete a dobročiniť, lebo si svojím krížom cestou. Amen. Takže teraz na tom prvom slajde máme názov tohoto nášho stretnutia, stretnutie živého Krista František. Aké to bolo? Teda ten veľký zážitok, ten zlomový moment, ktorý tento náš hrdina prežil vo svojom živote. Nebudem opakovať to, čo zosumarizoval na kázni brat Krišpín. Vlastne celú tú cestu svätého Františka, ktorú sme tak spoločne prešli. A verím teda, že sme sa mali tak možnosť identifikovať s touto úžasnou osobnosťou, ktorá je síce, patrí medzi tie vrcholné osobnosti kresťanskej mystiky, ale vidíme, že keď si ho tak rozoberáme, je nám veľmi blízky. Je to niekto, kto prežíval podobné radosti aj starosti ako my. A v prvom rade sa zaoberáme teraz tým, ako on otváral srdce dobrému Bohu. Teraz sme v momente, že František vie, že vo svete nie je jeho miesto. Ale ešte nevie, čo má robiť. Počul akýsi vnútorný hlas, počul ten zvláštny moment v tých snoch, rôzne okolnosti dokázal odčítať správne, že sa má vrátiť do Asisi a že má čakať na to, čo mu Boh vnúkne. A pozerali sme sa na to tak, že skutočne je to také prirodzené. Už to je hrdinstvo, že sa vôbec na toto podujal. Minule sme tak preberali aj to, ako František prežíval to svoje obrátenie, ako sa snažil pochopiť, či malomocných, prijatých, chorých, chudobných, zmradlaných ľudí. Ako si v Ríme vymenil z jedným žobrákom oblečenie. Možno si ešte pamätáte na tú moju poznámku, že tu si vybral ešte takého, ktorý tak menej smrdel. František sa však dostal do stavu, ktorý ho nútil predsa len nad sebou rozmýšľať a hľadať. A isto mi dáte za pravdu, že vy alebo my všetci, keď sme hľadali to svoje miesto alebo tú cestu, mali sme pocit, že Boh nám neodpovedá. A preto sme sa ako si vždy utekali k nejakým znameniam, alebo aj k nejakej logike nášho života. A tieto pokušenia mal vo svojom živote aj svätý František. Čo však na ňom veľmi tak vplývalo, aby hľadal takú samotu, bolo vlastne aj celé to okolie, v ktorom svätý František vyrastal. Niektorí, možno sestričky boli v Asisi videli, ale možno mnohí z vás ste v tomto čarokrásnom kraji stredného Talianska neboli v Umbrii. Tam naozaj svätý František mal obrovskú šancu chodiť po horách, po dolách, nachádzať rôzne prekrásne miesta. Aj na tomto slajde máte taký večerný pohľad do kotliny Monte Subasio, to je to obrovský kopec, ktorý sa nachádza na Asisi a na ktorom úpetí Asisi stojí. Takto vyzerá Spolecké údolie s mestom Asisi, krajina, v ktorej sa František učil načúvať Boha. On pochopil, že Boh musí otvoriť srdce, že musí počúvať, že mu musí dať čas. Preto chodil po tejto krajine a nachádzal mnohé miesta, na ktoré sa predtým nesústredil. Či to bolo v lese, alebo to bolo v nejakých odľahlých kostolíkoch. Je zaujímavé, že z jeho životopisov, alebo teda z prameňov, ktoré máme k dispozícii, sa nikde neukázalo z jeho mladosti, že by sa opisoval nejaký kostol, ku ktorého mal svätý František v Asisi vzťah. Asisi, aby som tak trošku opísal, toto zvláštne mesto, ktoré máme, zvlášť teda tú časť, v ktorej sa svätý František narodil, tam pokrstený, kam chodil do školy, napríklad Tuná, je súčasná bazilika svätej Kláry. Na jej mieste stál kedysi farský kostol svätého Juraja. Tam sa František naučil čítať, písať, naučil sa tam po latinsky. Tam počúval Božie slovo, pravdepodobne tam chodil aj do kostola. Tu na tomto mieste, to je mestská väža, a pár metrov od nej stál tiež neexistujúci kostol, takisto ako kostol svätého Juraja. Kostol svätého Mikuláša. Ale ten mal taký, by som povedal, jeden epizodický význam v živote svätého Františka až neskôr po jeho obrátení.
Tu na potom mestskou väžou sa nachádza pôvodne pohanský chrám bohyne Minervy, alebo po grécky Aténa, bola to bohyňa múdrosti. A bol to hlavný chrám na celom bývalom antickom fóre Assisi. Assisi sa zachovalo, môžeme tak povedať, v tej pôvodnej forme, ako bolo dokonca aj za antiky, za rímskych čias. A pod námestím, súčasným námestím Assisi, sú vykopávky veľkého rímskeho fóra. Assisi sa moc od čias, kedy tam žil svätý František, nezmenil. A čo vám chcem tu tak ukázať, že tu na okraji vidíte samé veže. Toto je katedrála svätého Rufína konkrétne, tu za mestskou väžou, ktorá sa v čase, keď žil svätý František, alebo v týchto rokoch, ktoré preberáme, ešte len stavala. František bol pravdepodobne v tom kostole aj pokrstený, ale nebol ešte iba stavbou, nebol ešte dokončený. V 3. storočí, keď bolo Assisi christianizované, tak tam prišla významná osobnosť. Dnes je to hlavný patron Assisi, to si predstavte, nie svätý František, ale svätý Rufín. Bol to prvý biskup Assisi. Patril medzi prvých kresťanov, aj zomrel mučenickou smrťou. A tí kresťania, keďže Assisi bolo pohanské mesto, tak žili na jeho okraji. Je to zvláštne, že práve väčšina kostolov dodnes toho stredovekého Assisi je na jeho okraji. Tam sú aj hradby alebo pozostatky asiských hradieb a v okolí týchto stavieb boli chudobní ľudia. A v tom stredovekom myslení to vám bolo tak, že tí chudobní ľudia boli považovaní za prototyp pravých kresťanov. Že toto sú tí kresťania. A zrejme aj František, keď chcel urobiť niečo pekné pre svoju mamu alebo aj sám, keď už sa tak obrátil, chodil rozdávať almužnu aj na tieto miesta, do okolia týchto kostolov, práve preto, že vedel, že sa tam stretne s chudobným. To boli tí minores, tí, ktorí žili na okraji tej asiskej spoločnosti. Niekto vyhostený. A František ešte stále mal, vďaka osobnú majetku, prostriedky, ktoré používal. A mnohí františkológovia hovoria, že prečo jeho otec, keď videl, ako začal žiť, ako radikálne zmenil svoje myslenie a postoje, ako začal chodiť možno viacej do kostola, začal viac rozdávať almužnu, bral to tak, že František, keďže ho poznal ako dosť kontrastného človeka, v niektorých prípadoch rozmarného alebo takého, skrátka kontrastného človeka, ktorý vždy musel niečom byť ešte viac, nejak tak vyniknúť, tak mu to toleroval. Okrem toho, mama, ktorej sme tiež na minulom stretnutí hovorili, mala na neho vynikajúci vplyv na Františka. Takže on si tak povedal, no dobre. Tak priatelia sa mu zunovali, pitky skončili, chce chodiť do kostola, chce sa starať o chudobných, dobre, v poriadku. Takže tak sme si priblížili nové prostredie, ktoré začal František vo svojom živote vnímať. Vidíte ten posun, ten myšlienkový posun, že kráľ mládeže, ktorý chodil tu, v týchto miestach, okolo Asiského fóra, okolo hradnice, okolo toho Minervínho chrámu, proste v centre, po všetkých tých tavernách, ktoré tam boli. A zrazu je to človek, ktorý sa začal meniť, bol iný, začal sa jednoduchšie obliekať, chodil medzi tých chudobných, rozdával ich. Preto ho priatelia, ľudia, ktorí boli v Assisi, začali považovať za šialeného. Viete, stredoveká spoločnosť, dá sa povedať, že všade, či v strednom Taliansku, alebo povedzme aj u nás, vo vtedajšom stredovekom Pohorsku bola rovnaká. Oni mali veľmi také úzkoprúse myslenie. Skrátka, keď sa niekto do nejakej kolajnice nemestil, ten človek bol v podstate vylúčený zo spoločnosti. A František cítil, že to jeho volanie, ktoré cítil vo svojom vnútri, to jeho nové povolanie, ho ako si dostáva mimo toho, na čo bol zvyknutý. Dostáva ho mimo tých hraníc. Dostáva ho mimo toho Assisi. Preto aj tak túžil ísť von. Chodíval von. Tu máte iný pekný pohľad na mesto Assisi, na Monte Subasio, veľký horský masív, ktorý nad týmto mestom je, a je z jeho fantastický pohľad, teda výhľad.
František sa teda stretáva tu v týchto ruinách, kedy si bolo veľmi veľa tých leprozórií, kde bolo chorých, malomocných, starali sa o nich rôzne rytierské rády, ktorí tiež žili v chudobe, pretože boli na okraji spoločnosti, boli vystavení veľkému nebezpečenstvu. A František takto vnímal a stále viac tak prijímal, ako si ten kríž a bál sa urobiť nejaký ten rozhodný krok. Takže toto je prostredie, ktoré Františka formovalo, kde sa stretával s ľuďmi, ktorí boli tými spoločníkmi jeho ďalších krokov. Na jednej prechádzke, alebo teda keď tak rozmýšľal o svojom živote, naďabil na tento kostolík, kostol svätého Damiána. Ten kostol bol rozpadnutý. Františkovi to však imponovalo celkom v tom, pretože vedel, že tam nikto nechodí. Že tam môže stráviť nejaký čas na modlitbu. Bol človek, ktorý, keď sa o Kristus začal dotýkať, hľadal tú samotu. Aj o tej samote sme minule hovorili. Mal jaskyňu, do ktorej rád chodil, kde sa odťahoval. Ale stále nemal tú konkrétnu odpoveď, ako si na to, ktorým smerom má ísť. A tak našiel tento kostolík na úpätí kopca. Táto kresba je celkom pekná, pretože ten kopec je ozaj veľmi strmý. Keď idete smerom od baziliky svätej Kláry dolu k San Damiano, tak je to ozaj strmý kopec. Dolu svete fajn, ale je to ťažšie. No tak nejako takto asi svätý František tiež zišiel k tomu kostolíku. Vstúpil doň a uvidel v tejto polorozpadnutej stavbe, že na oltári je opustený, zaprášený kríž. Možno to vás vyvoláva takú otázku zo všetkých filmov alebo dokumentov, ktoré ste videli o svätom Františku, že svätý František našiel ten kríž na zemi, zahádzaný hlinou alebo niečo také. Nie. Tento kostol totiž, napriek tomu, že bol poloruinou, mal svojho kňaza, ktorý mal povinnosť sa ňou starať, ale sa nestaral. Možno bol veľmi chudobný. František to aj tak pochopil. A ten kríž ako si bol miestom, ktorý nahradzal Eucharistiu. Kostolík svätého Damiána bol postavený niekedy rozmedzi 7. až 9. storočia. Nevieme presne kedy, pretože bol viackrát prestavovaný. A bol postavený pravdepodobne kvôli ľuďom, ktorí sa nachádzali práve za tými hradbami, aby nachádzali miesto modlitby, aby sa mali kde uchýliť k modlitbe, keď prichádzali z polí, z tých olivových hájov a tak, aby sa pomodlili. Takže ten oltár mal kríž, v apside bol tento kríž postavený, ako ho vidíme, aj na tejto freske. To možno vidíme trošku lepšie. František sa stretával s Kristom. Ten kríž nahrádzal teda prítomnosť Eucharistie, pretože bohostánky sa začali v kostoloch stavať až v priebehu 13. storočia po 4. Lateránskom koncile. To znamená po roku 1215. Dovtedy neboli bohostánky v kostoloch, boli kríže. František sa zadíval na tento kríž a ten kríž prehovoril k Františkovi. František vo všetkých tých svojich otázkach, pochybnostiach, bolestiach, odvrhnutiach, ktoré zažil od priateľov, od rodiny, má prvý mystický zážitok. Doteraz bol ten svätý František ako si taký normálny, nemyslíte, taký ako my. A on mal zrazu mystický zážitok. On počul, že Kristus sa mu z tohto kríža prihovoril. A čo mu povedal? František, choď a oprav môj dom, lebo ako vidíš, rúca sa. František až neskôr začal rozoberať túto vetu, ale prvé, s čím sa začal vo svojom živote zaoberať, bol samotný Kristus ukrižovaný, ktorého stretol. A ten kostol bol pre neho ozaj obrazom veľkej biedy. Kristus, ktorý je vonku, ktorý ani nie je na okraji hradieb, ako som vám povedal, že boli tí chudobní, ale on je vonku. On je za tými hradbami a nikto sa nestará o to.
František našiel konečne priateľa, môžeme tak povedať. Silný zážitok. František počas tohto obdobia, s ktorým sa teraz zaoberáme, zrejme kostolík svätého Damiana navštívil viackrát, a potom neskôr za krátky čas sa rozhodol, že bude v tomto kostolíku bývať, že ho dokonca opraví, aby on sám vypočul si tú Kristovu prosbu. Ešte tedy nerozumel celkom, akým smerom pôjde jeho život. Drahí bratia a sestry, aj my mnohokrát prežívame tie naše kríže, ten náš všedný život, ale nevieme, ako máme ísť ďalej. Ale prichádza nejaký moment, ktorý vnímame ako impuls. A možno máme strach počuť tento impuls, overiť si ho. František nemal strach z tohto impulzu, ale overil si ho čím? V modlitbe. Modlitba je niečo, čomu ho Boh už krátko predtým priviedol. Celé to obdobie, ktoré prežíval. Aj to rozdávanie almužu. To bolo v modlitbe. On sa chcel stretnúť s tým skutočným Pánom, ktorému má slúžiť. A teraz sa s ním stretol. S Kristom, ktorý je nahý. Je nahý. Je odkázaný na to, aby ho niekto zakryl. Jediná odpoveď na ľudskú biedu je Ježiš Kristus ukrižovaný. Boh, ktorý je s nami. Tento kríž sa nachádza v bazilike svätej Kláry v Asisi, keďže v roku 1253 sa sestry Klarisky presťahovali kvôli nebezpečenstvám a smrti svätej Kláry, zvlášť bola veľmi silná žena, preto vtedy tam boli sestričky v San Damiane, ale teda potom v tomto roku sa presťahovali do nové vybudovaného kláštora múrov mesta a tento kríž zobrali so sebou. Takže San Damiano v tom kostolíku nie je momentálne originál, ale je tam iba jeho kópia a tento kríž sa uctieva v bazilike svätej Kláry. A keď prídete k nemu, on je taký zvláštny ešte aj tým, že tá hlava, to je všetko krásne malované, táto ikona, tá sýrska ikona, tak tá hlava je trošku taká naklonená. František uvidel Kristovu tvár a mal pocit, že sám Pán sa k nemu sklonil. Že Boh je ten, ktorý nám pripravuje stretnutie s ním samým. Toto prežil on. Tento pohľad a tento zážitok, toto stretnutie a ten krátky rozhovor s Kristom mňou zanechal veľmi hlbokú stopu. A pokračoval v modlitbe. Modlitbe, ktorá mu začala byť v živote stále viac a viac jasnejšia. A my sme si pre vás pripravili také prekvapenie, pretože tú modlitbu máme tu pre vás. Urobili sme taký presný preklad z pôvodného znenia, z jazyka, ktorý používal svätý František, aby sme teda mali k dispozícii skutočné znenie. A na prednej strane máte teda aj ten kríž do San Damiano, aby ste tak vedeli možno meditovať aj vo svojom živote a prijímať tú Božiu vôľu, takže teraz vám tieto obrázky rozdáme. Verím, že teraz v tomto tichu ste si mnohí prečítali túto modlitbu. Môžeme sa tak ešte raz spoločne zahlbiť do tých slov, ktoré vyslovil František pred krížom. Týmto krížom, ktorý znamenal ten moment a táto modlitba jeho slomový bod v živote, že Boh je ten, ktorý dokáže všetko v živote človeka, aj v tom jeho. Vznešený a slávny Bože, osvieti moje srdce. Daj mi pravú vieru, pevnú nádej, dokonalú lásku, hlbokú pokoru, múdrosť a poznávanie, aby som mohol slúžiť Tvojim prikázaniam. Amen. František začal naberať taký vietor do plachít. A musím sa vám priznať, že v mojom povolaní, keď som tak hľadal svoju životnú cestu, táto modlitba bol mojím chlebom každodenným. Táto modlitba pred krížom do San Damiano. A
Vždy som tak cítil taký ohromný pokoj, také svetlo. S tým, že som mal to svoje chábe ľudské odhodlanie urobiť niečo, čo Boh chce. Aj keď som vedel, že na mnohé veci asi nebudem mať silu. Ale táto modlitba ma presvedčila, že Boh to vo mne dokáže. Keď to dokázal vo Františkovi, tak to dokáže v každom z nás. Je dôležité, aby sme chceli. Kristova tvár je to, čo sa na nás stále díva. Je to také slnko, ktoré môžeme stále kráčať, nebať sa. Toto je taký večerný pohľad do kostolíka San Damiano a je to ozaj krásne miesto modlitby. Učeník túži zostať so svojím majstrom, tak sa František rozhodol, že v tomto kostole bude bývať. Dal veľa peňazí tomu kňazovi, aby zabezpečil olej, aby tam pred týmto krížom stále horela lampa. Kňaz to od neho prijal, bolo to zrejme jeho vlastné verecké František. Toto sú peniaze, ktoré ten kňaz prijal. Už iné nie, to sme rozprávali minule, pretože práve oprava tohoto kostolíka vyvolala medzi Františkom a jeho otcom neskutočne veľký konflikt. A riešilo sa to všetko silou. František cítil, že má ako si odvrhnúť tento svet. Vo svojom testamente tam píše, že trochu som porozmýšľal a opustil som svet. Opäť v tom stredovekom myslení človeka, v ktorom svätý František bol, tak bolo to definitívne rozhodnutie opustiť všetky tie istoty, ktoré mu stredoveká mestská spoločnosť ponúkala. On sa dostal mimo úplne všetkých tých rámcov. Stal sa chudobný s chudobnými, malomocný s malomocnými, bitý s bitými. A vtedajšia spoločnosť, keďže nemala nejaké právne začlenenie pre jeho stav, keďže to urobil z nábožnosti, tak on mal na starosti biskup, ktorý o ňom ani nevedel. V tomto momente nie. František sa dostal do ďalšej, môžeme tak povedať, veľkej neistoty. Z ľudskej strany áno, pretože pre Krista zanechal všetky svoje istoty. Je to niečo také, ako keby vás niekto pri Spišskej Novej Vsi, viete, slovenský raj, tak vás tam niekto postavil na ten Tomášovský výhľad, ktorý tam je, aby vám povedal, keď máš vieru, tak skoč. Poď, skoč a neboj sa. To by človeku vyšíbal, že sa tam zabije, nie? Keď skočí. František urobil podobný krok. Zbavil sa úplne všetkých svojich istôt. Preto na ňo potom pozerali ako na blázna. Ale on mal v srdci zvláštny pokoj. Ten pokoj, ktorý stále asi si cítiť, ten pokoj svätého Františka, ten evanjeliový pokoj, pokoj, ktorý vychádza z úplnej viery, dôvery Ježiša Krista, ktorého objavil ako svojho majstra, ktorý ho ďalej viedol, to bola jediná istota, ktorú mal. A nebal sa skočiť z toho tomášovského pohľadu, obrazne povedané, výhľadu a pocítil, že stojí na Božej dlani, že Boh sa o ňo stará. Takže možno aj potom v tej chvíľke ticha, alebo keď pôjdete domov, skúsme porozmýšľať aj nad tým svojim obrátením, čo mne Boh hovorí, kam ma volá. Existujú nejaké konkrétne veci, ktoré ma vedú ku Kristovi, k stretnutiu sa s ním? František hľadal. Prišiel k tej zbožnosti, ale chcel ísť ešte ďalej. Cítil, že toto nie je posledná inštancia. A Ježiš ho odmienia stretnutím sa práve s ním. A po ľudskej stránke mu otvára ďalšie dvere neistoty, za ktorými sa skrýva obrovská istota, sám Ježiš Kristus, ktorý je pokoj. Tam vidíte taký tiež podvečerný pohľad na kostolík svätého Damiana v pozadí masív Monte Subasio v Assisi. Tu na tomto mieste sa to stalo. A ja verím, že pre každého z nás má Pán Boh pripravené takéto svoje San Damiano.
nechcem rušiť, ale ešte skôr, ako sa zahlbíme do pohľadu na náš kríž, nech sa páči, ak máte nejaké postrehy, dotazy, alebo chcete niečo doplniť, je tu veľa aj františkanských sestier, ktoré majú určite tú svoju františkanskú skúsenosť. Klopie oči dole. Nech sa páči. Nám podaroval teraz náš fanfárár, nám podaroval takýto kríž, veľký tiež. A tak naše ženy začali rozmýšľať o tom, že čo tieto ramená, že čo tam je ako na čo vytepané to, lebo však to je. Takže keby som sa opýtala, aby som prišla vnútra. Veľmi dobrá otázka. Veľmi dobrá otázka. Príďte o 3 týždne. No, zaujmete. O 3 týždne to máme pre vás pripravené. Že to tak vychádza 28. Áno, 14. To je nové. Takže bude to gradovať a dostaneme sa aj k tomu samotnému krížu, ale budeme projektovať aj tie detaily potom. Samozrejme, pretože teraz je to veľmi dobrá reprodukcia, je to zle vidieť aj kvôli veľkosti plátna, ale prídeme k tomu, aby sme sa teda dostali k samotnej tej myšlienke, čo tam svätý František vyčíta z toho. Je to totiž jedna veľká samostatná téma. Takže tu by sa nám to nemestilo, to by sme tu boli aspoň do 10. By som sa vás chcel opýtať, že keď sa už svätý František obrátil, že po akom čase sa vlastne k nemu začali pridávať prví bratia, alebo tie prvé spoločenstva asi ako dlho to trvalo? svätý František sa obracal vlastne celý život. Ťažko povedať, že ktorý moment bol silnejší v tom jeho obrátení, v tom procese obrátenia, ale to je asi aj ako v našom živote, že tiež ideme etapami života aj toho duchovného. A koľko rokov od San Damiana, to už otázka asi na historikov, ako bol? Tak predpokladá sa, že najneskôr do roku 1207 bol kostolík svätého Damiana opravený. Prednedávnom tam boli robené rekonštrukcie, robili aj výskum, dokonca našli samotnú prácu svätého Františka. František zistil, že bol naozaj veľmi všestranný a šikovný človek. Takže sú tam vidieť aj tie práce teda. No, pravdepodobne v roku 1209 až 1210, možno jeseň, jar týchto 2 rokov, sa predpokladá schválenie z nášho spôsobu života ako menších bratov. To znamená, že už vtedy tá komunita tam bola. Tak sa predpokladá, že práve v tomto období, medzi tými rokmi 1207 až 1208, ale konkrétne sa skôr hovorí o tom roku 1208, lebo tí bratia začali chodiť vo veľmi krátkych časových intervaloch za svätým Františkom, takže asi v tomto roku. Na Rožkovej kapitole ich bolo už 3600. Ale môžete aj svedectvo vlastného života s krížom, s utrpením. To tak posilní tých ostatných. Viete, aj my ako bratia máme skúsenosť slabosti, ľudských slabostí. Tým, že napríklad aj nás Pán Boh povolal do komunity menších bratov kapucinov, my v tom našom spoločenstve františkánskom menších bratov, teda priamo synom svätého Františka, sme reformným hnutím. Našim povolaním je reforma, to znamená nikdy nebyť nejak extra spokojný so svojím životom. Stále máme čo meniť, stále čo obracať. A je to proste ako si súčasťou nášho života, ale nie je to jednoduché. Aj to je veľký kríž, pretože tam sa stretávame ako s ľudskými slabosťami vlastnými a bojmi, takisto aj s bojmi bratov, s ktorými žijeme pod jednou strechou, na jednej chodbe. A tam nás teda Pán Boh dáva naozaj do také veľmi konkrétnej situácie, ktorú my ako ľudia mnohokrát prežívame, alebo vy môžete prežívať, ale človek sa uzavrie do seba. V našom spôsobe života každý brat, keď sa uzavrie do seba, automaticky si to celá komunita všimne.
Automaticky chýba niečo ako ten jeden článok do toho puzzle, do tej skladačky, do toho obrázka. Niekto je vytrhnutý, alebo kamienok z mozaiky. A tie reakcie, každý má iné. Ale krásne je to v tom, že ono to pomáha ako človeku, ktorý momentálne trpí, ako tým, ktorí to jeho utrpenie znášajú. O Pátrovi Piovi sa tak hovorilo, že to bol veľký svetec, ale aj tí bratia, ktorí žili s ním, alebo aj mu pomáhali, tak určite, že to boli tiež svätí bratia, lebo Páter Pio všetkým, čo prežívali, posvedcoval. Nebolo to jednoduché s ním žiť. Kríž je totiž aj niečo, kde cítime, že sme, viete, po latinsky sa povie ukrižovaný crucifixus. Kruce, crux, crucis, latinské, je kríž. A fixus je zafixovaný, pribitý. Nemôže sa hýbať. Mnohokrát sme naozaj tými našimi krížmi limitovaní, ale to je ozaj brána k našej slobode. František to takto pochopil. A dával mu to silu a ten jeho život bol ozaj bohatý a farebný. Pretože cítil, že sám Kristus sa zjednotil s tým krížom. Počuli sme to na svätej omši. S tou ľudskou slabosťou. Dotknem sa teda toho ďalšieho stretnutia. Budúci týždeň je prvý piatok, tak vás pozývame na svätú spoveď. Najlepšie nie v prvý piatok, ale skôr. Teda nebudeme mať toto stretnutie. Potom 14. to vychádza. Chceme spraviť takú skúsenosť. Skúsenosť františkánskej modlitby aj františkánskeho spôsobu života. Budeme sa deliť o Božie slovo. A to je taká prvá ponuka, taká koštovka toho, ako to vlastne prežíval František so svojimi prvými bratmi. Budeme rozprávať o Božom slove. Lebo nestačí zastaviť sa pri kríži a uznať to, že Kristus je tu pre mňa, že je tu so mnou. To je len tá otvorená brána. K tomu sme pozvaní vlastne teraz aj na základe možno toho obrázku, ktorý máme pred sebou, spraviť tento krok. Ale ten ďalší krok je už potom žiť s ukrižovaním. Už nie len na neho pozerať. A František v tej svojej jednoduchosti, v tej svojej malosti našiel svoj vlastný spôsob s bratmi, ako prežívať to Božie slovo v každodennom živote. K tomuto by sme vás chceli pozvať potom toho 14. Pripomeniem ešte zo života svätého Františka, že František nakoniec začal viacej chápať to prvé slovo Pána Ježiša, ktoré mu povedal na tom kríži. František, choď. On nakoniec sa do tohto kostola prestal vracať k tomuto krížu. Zvlášť, keď tam neskôr uviedol svätú Kláru a prvé sestry, tak jeho cesta do San Damiano bola už sporadická. Aj k tomuto krížu. On ten kríž, tú tvár toho ukrižovaného už mal v sebe. On už vyšiel. To bola tá jeho misia. Žiť s tým Božím slovom, to slovo, ktoré vo mne môže žiť a dáva mi slobodu vykročiť. Nezostať na jednom mieste, neprivlastniť si nejaký status svojho života. Možno aj to miesto. To bola aj skúsenosť prvých kresťanov. Pretože František to veľmi teda cítil, že tým, že povedal Ježišovi áno, tak vo vtedajšej spoločnosti začal žiť úplne niečo nové. Ľudia si nevedeli predstaviť, že by sa takto dalo žiť. Pozerali sa preto na ňo ako na čudáka, pretože v okolí, v celom tom spovedskom údolí, bolo veľa úžasných kláštorov. Na samotnom Monte Subasio
Doteraz sú tam ruiny benediktínskeho opáctva. A František tam často chodil. Mal veľmi rád toto miesto, nie si ho poznali. Nedaleko Folína, myslím, že je Fontá Galána. To sú kamaldovskí mnísi, ktorí tam boli. Tiež František o nich vedel. Iní takíto reholníci, istý spôsob života, ale František cítil, že Kristus ho volá do života s ním. Do istoty v tej neistote života. Aj my to potrebujeme. Myslím si, že každý z nás to cítime. Že to potrebujeme. V tomto neistom živote. V tom, kde môžeme na jednej strane strašne nadávať na život, na spoločnosť, na priateľov, nepriateľov, niekedy je sa aj na seba. Ale v tomto sa ten pokoj nenachádza. Sa nachádza v Kristovi. A Kristus túži byť v nás. To je skúsenosť prvých kresťanov. František mal neskutočne nádhernú intuíciu tohoto života. K tomu sme povolaní jedných. František neišiel zakladať nový rád. On chcel žiť s Kristom.